Ahojte ľudkovia, zdravím vás. Momentálne sa nachádzame pred jednou krásnou zachovalou chatou. Bol som tu naposledy pred 7 mesiacmi, tak idem pozrieť, ako to tu vyzerá. Tak hoďte odber, like a pohodlíme sa v úsete. Ideme na to. Tak tu už to vyzerá pekne vykradnuté, akože 7 mesiacov a sa to tu hodne zmenilo. Lebo tu je lamponeho. Treba však fúkať listia. Ventilátor, akože nič sa tu nezmenilo v podstate, len veľa vecí zmizlo. Pozerám na to. Na hlavnú časť. Akože tu sa voľkom vlašovalo, čo ti jebe. No tak ideme si to troška obzrieť, uvidíme, čo tu objavíme. Ale pozerám, že ľudia sa nepoučia, akože aby to takto zničili, ako to vážne. Mám samotnú kuchynku, ktorá už ale tiež zlodejov nevyhnula. Museli aj tu nakopnúť. Celkom pekné hrnčeky. Čajníky, poháriky, tanieriky. Všetko tu zostalo. Vidíte, že už to je fakt zdevastovaný stav. Kováska. Bojleriky, tento vyzerá nový. Je samotná kuchynka. Vidíte, tu sa vo veľkom lašovalo a kradlo. Akože nie. Láviky pekné. To je vyrobené, to je akože otrás strašné. Všetko sa tu musí rozbiť, všetko. To bolo ďalej pod nami, či tu? Bol ten kraj? To bol ďalej ten kraj. To bol ten kraj. Kraj tu dostal, našťastie dobré. Ale ako vážne, to mohli takto zničiť. Pekné poháriky. Tu strašne veľa veci zmiznú, nech pozerám na to. Také obrazy, zase tady jak pozerám. To tak krásne vyzerá. Ako ozaj. Toto má niekto zapotreby robiť. To vás teší. To prdela. Čo to ťahá? Káble? Akože to je pekne zničené. Prečo to niekto takto zničil? Ježiš, ešte aj okna. Ako vážne.
Iváňa, tam bola vlastne nejaká kúpelka, alebo takéto niečo. Myslím. Čo? Záchod. No, bol tu veľký záchod. Takže tí ľudia sú nepoučiteľní. To je des. Smutné teda, ako to vyzerá. To bolo také pekné sedenie. Čo ti jebe? To mi je normálne do plaču, ako ozaj. Toto spravíme so chatou. Do prdela. Tu sa nedá ničo obdivovať. Som myslel, že jeden takýto koleno zostane. Akože. To bola tiež taká pekná retro izbička. Že vidíte, čo tam zostalo. No. Je to veľká škoda. Je to veľká škoda, to áno. Ešte pozrieme tuto vyššie, čo je. Tam to bude asi vyzerať takisto. Jak nižšie. Čo je ale akože škoda, lebo mohlo sa to zachovať. Bolo by to fajn, keby sa to zachovalo. Že by to nikto nezničil. A to by nemohli takíto rabovači tu byť medzi nami. To je strašné. Stará sa o chatu, no to dojde bum bum a ne po chate. Chápete? Príšerné. Bolo aké sedenie. Romantické. Jeden. No, ešte si pozrieme ten spodok. Tak. Akože ja mi to neviem opísať slovami, čo sa to tu vlastne teraz stalo. Akože smutné miesto to, no. Hovorím, tak krásna chata. A takto rapidne zničená nejakými debilmi, čo tu chodia zničiť. Ešte pozrieme tuto, čo to je jedálnička. Takéto niečo asi to je. Bola to nejaká jedálnička, spoločná miestnosť. Už tiež kopa veci zmizlo. Akože dosť veci to zostalo. Ale kopa ich bude zmizlo. To je smutné. Ľudia, vy by ste sa mali poučiť, ako nerobiť takéto veci stále. Sa ešte tiež zostaje. Prehrávač veľký, starý. Kožušina diviečika. To zostalo. Starý prehrávač. No, tak. Tak ľudkovia, sme na konci tohoto videjka. Momentálne je mi veľmi smutno, ako to dopadlo. Však sami môžete vidieť, že tá chata je už fakt v príšernom stave, zničená. Škoda, no. Tak ahojte, vidíme sa na budúce.